A dovolte mi, aby som privítal hviezdnu triedu, by som to nazval, v oblasti grafiky, pána Vladimíra Gaďoviča. Pravdu povediac, keď som pred nejakým časom s ním telefonoval, som si myslel, že to bude len také platonické, že to bude možná niekedy, ale že to príde tak rýchlo. To je vďaka tomu, že som sa spoznal s pánom doktorom Belopolčekom, ktorého tu nás srdečne vítam. A vďaka nemu sme mohli vzliadnúť týchto 44 krásnych umeleckých diel. Ja by som teraz poprosil pána kurátora, pána Dorociaka, keď bol taký laskavý a sa nám povedal niečo o autorovi. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, majstre, priatelia a milovníci umenia. Na úvod by som veľmi rád podotkol, že je pre mňa veľkým potešením poprvýkrát otvárať výstavu v galérii na Tehelnej. Navyše som poctený otvárať umelcovi takého zvučného mena, ako je pán akademický maliar Vladimír Gaďovič. Predstavovať vám, vážení hostia, to, čo už dlho sami poznáme a samozrejme pozná to aj celý svet, myslím, je úplne zbytočné. Pri pohľade na dielo Vladimíra Gaďoviča je nám všetkým jasné, na čo umelec vo svojich dielach poukazuje, zasvedcuje nás do života ženy a muža, spolunažívania človeka a zvierat v prírode a samotná príroda je dominantou v jeho tvorbe. Jeho grafické kompozície nesú prvky náročného technického prevedenia a jemu charakteristickej filozofie, ktorá sa opiera o blízky vzťah k životu a samotnej prírode. V krátkosti by som vás previedol samotným životom pána Vladimíra Gaďoviča. Narodil sa v roku 1939 v Bratislave. Základnú školu absolvoval v Piešťanoch a v Bratislave strednú školu umeleckého priemyslu. V rokoch 1961 až 1967 študoval na Vysokej škole výtvarných umení u profesorov Miliho, Matejku a Hložníka. No v podstate zásadným milníkom v jeho živote bol ročný pobyt vo Viedni u profesora Maximiliana Melchera, kde začína jeho tvorba farebných letov a neskôr aj farebných litografií, ktoré mu učarili až do súčasnosti. Svoje diela tlačil s poprednými svetovými tlačiarmi v Holandsku, Švajčiarsku, Belgicku, Bulharsku, Švédsku a v Českej republike. A chcel by som podotknúť, že v 80. rokoch minulého storočia bola československá grafika pojmom v celosvetovom meritku. Mená ako Vladimír Gaďovič, Albin Brunovský, Jerzy Anderle, Oldřich Kulhánek, Adolf Born a mnoho ďalších boli zárukou toho najlepšieho, čo sa vo svete grafického umenia vytvorilo. Dnes máme možnosť zhliadnúť úžasnú kolekciu, ktorej koncepciu zostavil samotný autor Vladimír Gaďovič. Prezentuje tu svoju tvorbu malých foriem a exlibrisov. Je to príležitosť vidieť malé dielka, ktoré tvoria samotnú predlohu na litografické tlače veľkého formátu. Mnoho majiteľov exlibrisov je pyšných na to, že ich pre nich zhotovil majster, ktorého dielo je predmetom zberateľského záujmu na celom svete. Diela, ktoré tvoria kľúčový význam jeho tvorby, môžeme obdivovať vo všetkých domácich a svetových galériách, ale aj súkromných zbierkach. Záujem o umenie Vladimíra Gaďoviča nám dáva možnosť skrašľovať naše príbytky dielami, ktoré nesú v sebe mystiku
a poznanie, no i úctu k životu samotnému. V závere možno konštatovať len jedno, že tvorba, ktorou sa umelec Vladimír Gažovič prezentuje, prináša v umení pokrok a zmysel života, v ktorom nám každému jednému z nás chce zanechať do budúcnosti svoje posolstvo. Myslím, že v každom jednom z nás zanechá táto výstava inšpirujúce zážitky a tým aj príjemné prežitie dnešného večera. Vážené dámy a páni, ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem, že ste prišli, ale ťažko mi je niečo hovoriť, keď už hodne to bolo povedané, tak som bol vykladený, že sa aj nepovedané. Ale je tam niečo aj pravdy. Tieto veci sú malé formáty, ktoré som začal robiť najprv ako prípravy pre väčšie, lebo keď literatúra v podstate je prác kamena, a tam nemôžeš veľmi experimentovať, tam, keď som bol na škole, málo času na to bolo, tak musel som si pripraviť alebo kresbu, alebo malú formu. A tým pádom litografia má možnosti v rámci techniky asi 4-5 rôznych kriedov litografia, rytina, kamenná rytina, asfalt, to je asfalt, škrabaná a kombinácia a ešte aj hlavy. Čiže to je veľa technik a ja som sa snažil tieto techniky dať dokupy. Čiže to sú také pozaj raritné veci, lebo to už človek musí mať určitú prax, aby to dokázal. A začal som leptami, ktoré tiež majú, je akvatinta, mezotinta, čiarkový lept, kombinácia. A tiež je to dosť náročné, niekedy stačí, keď len jednu techniku robíš, ale nie je to ono. Takže som, ja som taký, že možno keby som bol maloval kresli, alebo že by som bol ďalej, ale počarila mi táto technika litografie s pánom Senefelderom, ktorý ho objavil. Mám ho dnes spoločne, on je škorpión, on je šestka a dokonca aj Alois Senefelder je presne 15 písmen, ktoré nás spája. Takže ja si som bol tomu súdený. A ešte vám poviem príhodu, on krásne bol chudobný, robil trochu to chémie a zaspal na stole. Takom to bol kameň, ktorý sa používal pri litografii, ale oni vtedy dávali do kaviarenských, do kaviarní dali tie stoly, to sú také známe tenké. No zaspal a mal tam účet nejaký, sa mu to otočilo na ten kameň a nedal mu to aj skúšať, začal skúšať a tak to odhodil, že som vec. Ako ja bol medzi prvými, ktorý potom to aj na to realizoval. Takže ono je to tak, že človek si nevyberá, asi to ide tak, ako to ide. A teraz už nerobím túto techniku, lebo je to dosť náročné a fyzicky už nemám na to. Tak robím trošku. Chystám sa niečo robiť, ako kresliť, ono je málo, tak ešte mám čas. No tak toľko to, ak by ste mali niekto nejakú otázku, pýtajte sa.